Čaute, moji tradiaci. Čau, čau. Čaute, pozdravujeme vás z tohto videa, ktoré je trošku netradičné, keď sme do jedného videa dostali dve motorky, ktoré na prvý pohľad nemajú nič spoločné. Máme ich tu priamo vedľa seba, tak vám ich hneď ukážem. Tá prvá je Moto Guzzi V100 Mandello a tá druhá je Transalp. Obidve motorky sme už testovali, boli sme na zahraničných predstaveniach. Peťo bol priamo v Mandele vyskúšať Moto Guzzi V100 Mandello a ja som v Portugalsku testoval nového Transalpa. Obidva tieto testy ste už mohli vidieť aj vo forme videa na našom webe a samozrejme na našom YouTube-ovom kanáli. No a teraz sme sa stretli preto, lebo Moto Guzzi V100 budeme mať k dispozícii celú sezónu. Bude to taký dlhodobejší test a podobne je na tom aj Transalp. Toto je ináč mimochodom jeden úplne prvý kúsok, ktorý prišiel na Slovensko. Včera mal ešte len 2 km a ten bude mne robiť teraz spoločnosť najbližších 6 týždňov, ale následne sa k nemu ešte určite vrátime v druhej polovici sezóny, kedy by sme chceli aj na ňom absolvovať nejaký dlhší výlet, nejakú dlhšiu cestu. Teraz sme sa stretli tu, aby sme si tie motorky vymenili. Ja som doteraz nikdy nešiel na Mandele a Peťo nešiel na Transalpe a v tomto videu si povieme také prvé naše dojmy, keď sme si tie motorky vlastne zamenili. Poďme na to. Takže panicky, dneska som išiel prvýkrát na novom Transalpe. Avia bol na zahraničnej testovačke a toto je prvý slovenský kus, takže až teraz som sa k nemu dostal. On je v zábehu, Avia na ňom teraz niečo polietal. A musím povedať, že tie prvé dojmy, akože ja som vyvalený z toho, aká je to. Je to rozmerná motorka, mne to veľmi pripomína moje Varadero, ktoré som mal pred 1000 rokmi. Ten posed je veľmi podobný, ako na Varadere býval. A rovnako je to veľmi športová motorka. Nikdy sme na Trandiakoch neboli na takéto niečo zvyknutí, ale tento motor, ja už som testoval nového Horneta, takže som plus minus tušil, že do čoho idem, ale krásne, krásne to ťahá v takých rýchlostiach. Odkrútil som si to na režime sport samozrejme, no ale naozaj akože nemôžem skrývať prekvapenie. Ja som bol na oficiálnom predstavení toho Transalpa, ktorý mal okrúhle svetlo. Bolo to v Paríži v roku 2007, ak si dobre spomínam. Ale ten Trandiak asi nespravil až taký veľký prielom do sveta, ako má možnosť spraviť tento. Pretože toto je konečne silný Transalp, športový Transalp a má toľko miesta na ňom je, že toto naozaj, tento priestor tu, wow, akože toto priniesla Honda v roku 2023, kedy sa všetky motorky zmenšujú, sú kompaktnejšie a tie motory sú také nejaké, no, dýchavičnejšie, alebo ako by som to nazval. Ale toto lieta, že krása, ja tu mám samozrejme celý čas režim sport, tuto lietame medzi Hlohovcom a Radošinou, krásne zákrutky, západ slnka, čistá romantika, ale ja som tu za Aviom. No a wow, normálne som unesený z tohoto všetkého. Má teda sily a sily na rozdávanie. Nie teda samozrejme ako liter alebo ako Afrika. No ja to neviem popísať, lebo nikdy som to s Hondou nemal až tak spojené. Transalpy vždy boli také trošku akoby ochudobnené stroje a také slabšie. Ale toto lieta naozaj že veľmi slušne. Takže fakt, že Honda klobúk dole, to sme nečakali v roku 2023. Honda čoraz viac prináša také premotorované stroje, také silné a veľmi, ako by som to nazval, obohatené aj takým niečím, čo sme predtým u Hondy až tak nevydávali často, takou vyššou športovosťou by som to nazval, alebo niečo také podobné. Ako, čo mi to prípada, ako keby sa lúčili so spaľovacími motormi, alebo niečo také, že už teda, keď už je koniec, tak už si to užíme, alebo niečo také. Tak mi to prípada. No a fakt, že ja normálne musel som dlhší čas rozmýšľať, keď som si pripravoval toto video, že čo vlastne poviem, pretože nenachádzal som tie správne slova, pretože ešte raz sa budem opakovať, nebol som až tak strašne zvyknutý na takéto jazdné vlastnosti, až športové a takú aj povedzme tú priestornosť na tomto Transalpe s Hondou som to nikdy až tak nemal spojené, takže som normálne, že prekvapený, vyvalený a ešte raz, Honda, klobúk dole. Tak a pre zmenu moje stretnutie z Moto Guzzi V100 Mandello. Krásna motorka od prvých fotiek, ale to najdôležitejšie je nový motor. Ja som mal veľmi, veľmi rád staré 1200 vzducháčové motory Moto Guzzi, ktoré mali taký ten hrubý prejav, ale k tomu perfektný taký záťah a strašne rád som sa na tom vozil. Veľmi ma teší, že tento nový motor, ktorý Moto Guzzi potrebovala ako soľ, má po naštartovaní, má ten prejav, má takú tú vibráciu a má v sebe presne túto energiu, ktorú som tam očakával. Na druhej strane
Musím povedať, že je to motor veľmi točivý a športový, čo ma prekvapilo. Tie rýchlosti tam nabiehajú úplne šialeným tempom. Je to liter, ale mám pocit, že je oveľa taký výkonnejší, dravejší a má viacej toho športového prejavu v sebe. Jazdí to veľmi pekne, tá motorka je brutálne vybavená, máme tu elektronický podvozok od Ohlincu, máme tu všelijaké vecičky, je veľmi krásne prepracovaná do detailu a je to naozaj veľmi pekný kúsok a ja už sa teraz teším na ďalšie modely, ktoré sľubujú vlastne s týmto motorom, ktoré by mohli prísť a myslím si, že pre Moto Guzzi to bude zaujímavé. Tá motorka samotná je taká, že ani ju neviem zaradiť, na prvý pohľad je to naháč, keď na to sadnete, ten posed trošku pripomína veľmi vzpriamený na takom cestovnom endure, takže nemusíte sa báť nejakého športového, úplne zníženého, ale je tu fakt taký relaxačný posed s vyšším plexi, niečo ako cestovné enduro a pritom vyslovene, že cesťák, tá motorka je v zábehu a aj tak veľmi, veľmi svižne to jazdí. Mám pocit, že to má výkon oveľa väčší, ako by som čakal od litra a od takého typicky, poviem, že retro Moto Guzzi motora. Ten motor je vyslovene moderný a športový. Na prvé dojmy veľmi, veľmi pozitívne. Som z toho nadšený a teším sa na túto sezónu, že ešte si na nej určite, určite zajazdím. Takže slniečko nám už zapadá, musíme rýchlo dokrútiť takéto posledné zábery. Ak máš záujem, pozri si kompletné testy týchto motoriek. Transalp bol v Portugalsku, Avia, ten bol niekedy začiatkom jary a ja som bol v Mandele testovať V100-ku na jeseň minulý rok. Každopádne, obe tieto motorky budeme mať po celkom dlhý čas, takže ak máš nejaké otázky ohľadom týchto motoriek, napíš nám to buď na YouTube, alebo u nás na Motoraj.sk, my ti to potom všetko zodpovieme. To je z našej strany zatiaľ úplne všetko. Majte sa, čauko! Čaute!